V nasledujúcej video ukážke si ukážeme, ako musíme nastaviť koncové a stredové zariadenia tak, aby vedeli komunikovať v rámci lokálnej siete a medzi lokálnymi sieťami. Ako prvé si musíme vytvoriť nejakú lokálnu sieť. V tejto simulácii pozostáva z jedného koncového zariadenia, z jedného stredového zariadenia typu switch, čím vytvoríme lokálnu sieť, a z routera, ktorý teda smeruje dáta medzi týmito dvomi sieťami. Ako prvé si musíme prepojiť naše koncové zariadenie so switchom. Učiníme tak kliknutím na ponuku prepojení a vyberieme priamy kábel. Tento kábel zapojíme do portu Fast Ethernet 0 na našom prvom počítači číslo 0. Tento prepojíme do ľubovoľného portu na switchi. Zo switchu povedieme priamy kábel, ktorý taktiež na strane switchu zapojíme do ľubovoľného portu a zavedieme tento kábel do routeru. Vyberieme rozhranie Fast Ethernet 0.0 a toto rozhranie už bude pridelené v lokálnej sieti číslo 1. Teraz prepojíme druhú lokálnu sieť. Druhú lokálnu sieť vytvoríme prepojením koncového zariadenia počítaču číslo 1 s jeho switchom. Prepojíme teda prvý koniec káblu do portu Fast Ethernet 0 na počítači číslo 1 a tento zapojíme do switchu a do ľubovoľného portu, ktoré sú na tomto switchi. Ďalej budeme musieť prepojiť tento switch s routerom. Prvý koniec káblu prepojíme do ľubovoľného portu, ktorý ešte nie je obsadený, a vyberieme tejto lokálnej sieti port Fast Ethernet 01, čo znamená, že toto rozhranie už bude prislúchať tejto danej lokálnej sieti číslo 2. Teraz potrebujeme nastaviť rozhrania na routeri. Router má tento konkrétny typ 2 rozhrania. Rozhrania nastavíme tak, že prejdeme do ponuky config a pod ponukou interface, čo znamená rozhrania, nájdeme dva rozhrania. Rozhranie Fast Ethernet 0.0 a Fast Ethernet 0.1. Klikneme na rozhranie Fast Ethernet 0.0, ktoré prinalieha lokálnej sieti číslo 1. Vidíme tu možnosť port status. Ak túto možnosť označíme ako áno, teda zaklikneme kolónku on, naše fyzické prepojenie sa zapne. Toto platí pre prepojenie Fast Ethernet 0.0, čiže pre rozhranie Fast Ethernet 0.0 a teda pre lokálnu sieť číslo 1. Môžeme vidieť, že fyzicky je naše prepojenie aktívne alebo v dohľadnej dobe bude. Ako ďalší krok potrebujeme tomuto rozhraniu nastaviť IP adresu. Takto nasledovne táto IP adresa bude vyzerať. Sieťová časť bude reprezentovať sieťovú časť lokálnej siete číslo 1, pričom hostovskú zvykneme dávať ako jednotku. Subnetová maska určuje, ktorá časť IP adresy pozostáva zo sieťovej časti a ktorá časť z hostovskej. Teraz je naše rozhranie 0.0 kompletne nastavené. Prejdeme na rozhranie 0.1, ktoré prilieha počítačovej sieti číslo 2. Nastavíme tomuto rozhraniu IP adresu. Ako môžeme vidieť, sieťová časť IP adresy sa nám zmenila a to je preto, lebo táto lokálna sieť číslo 2 už má sieťovú časť IP adresy inú a toto rozhranie je de facto časťou tejto druhej lokálnej siete. Subnetovú masku dáme na triedu C, čo znamená, že táto časť IP adresy je považovaná za sieťovú a táto za hostovskú. Teraz sú rozhrania na našom routeri takmer pripravené. Zostáva už len na druhom rozhraní zakliknúť možnosť on a už je zapnuté aj fyzické prepojenie. Teraz je už náš router pripravený na preposielanie dát. Musíme ale ešte nastaviť koncové zariadenie tak, aby sa vedeli na sieti rozpoznať a aby vedeli, kde majú posielať dáta, pokiaľ ide
o, o, o zasielanie dát na vzdialenú sieť. Klikneme teda na prvé koncové zariadenie, počítač číslo 0 a prejdeme do ponuky desktopu a tam do ponuky IP konfigurácie. Zadáme IP adresu daného zariadenia. Bude vyzerať nasledovne. Subnetová maska bude triedy C a adresa vstupného rozhrania bude taká, akú sme si zadali na vstupnom rozhraní 00. Podobne postupujeme aj pri počítači na druhej lokálnej sieti, ale teraz už bude sieťová časť IP adresy odlišná, keďže už je to druhá lokálna sieť. Subnetová maska bude taktiež trieda C a vstupné rozhranie bude mať prinaliehajúce vstupnému rozhraniu Fast Ethernet 01. A teraz sú naše zariadenia kompletne pripravené na komunikáciu v rámci ich lokálnej siete, ale aj v rámci vzdialených alebo respektíve ostatných iných lokálnych sieťach.